Děkujeme Altenburku a teď se hbitě převístíme na východ směrem na Slovensko, odkud k nám přijela skupina tanečního humoru Všetečníci. Ta vznikla v roce 2005 v Bratislavě, protože se několika vynikajícím tanečníkům ještě nechtělo odejít na taneční odpočinek. Využili svých tanečních kvalit, zkušeností a Všetečníci byli na světě. V jejich podání teď uvidíte číslo Na panské. Jedná se o manažerský kurz pro Pandura, po našem Drába, a samozřejmě manažeři bojují s jeho schopnostmi. Na panské! Na panské! Haló, podaný, robí tu někdo? Problémy s podanými? Odmietajú pracovať 26 hodín denne? Sú vám tieto scény známe? Áno! Ak áno, firma Pandura pre vás pripravila školenie. Jupi! Pridajte na kurze pre Panduru. Naučíme vás, ako byť silný, mužný a nekompromisný. Náš kurz je rozdelený do jednotlivých lekcií. Lekcia prvá, presvedčivý prejav a prezentácia. Pandur prichádza na pole. Vystretý. Zapnutý. A s bičom. Pandur zvoláva podaných na prácu opakovaným výkrikom Na panské! Hlasnejšie Na panské! Na panské! Poddaní prichádzajú na pole. Zhrbení. Bez nálady. A do rytmu. Lekcia druhá, pracovná morálka a motivácia. Poddaní majú sklony podvádzať a chodiť poza panské. Často zvyknú prácu len predstierať. Buďte preto bdelí. Thank you.
Lekcia tretia. Získavanie rešpektu. Buďte pripravení na to, že získavanie rešpektu bolí. Poddaných. V žiadnom prípade však nepoužívajte hrubé násilie. Existujú aj účinnejšie techniky, napríklad známa technika skákaj labka. Lekcia štvrtá. Komunikácia. S podanými komunikujeme výhradne prostredníctvom biča. Bič patrí medzi donucovacie prostriedky ľudového typu. Veľmi výhodné je používať techniku nadzvukového biča. Táto technika umožňuje pandúrovi napráskať si dopredu. Tým môže vyriešiť aj zdanlivo neriešiteľnú situáciu. Lekcia 5. Ženské kolektívy a iné záťažové situácie. Nezabúdajte na ženské špecifika. Pre ženy ľavá a pravá strana nie sú samozrejmosťou. Ženy majú sklon ísť do karičky. Snažte sa tomuto zabrániť. Nepozorný pandúr už nieraz spôsobil kruhy v obilí. Vážení pandúri a nevážení poddaní. Tradičným záverom nášho kurzu je previerka získaných schopností.
Pozrime si spoločne vrcholné umelecké číslo Spojenie mysle a biča v choreografii Alžbety Bátoriovej Krvavé cifry. Thank you.